8. kolo Nike Handball Extraligy bolo rozložené do 5 dní a hralo sa okrem pondelka a štvrtka počas celého týždňa. Považská Bystrica, ktorú čakal sobotnejší vstup do pohárovej Európy v podobe domáceho súboja 2. kola Európskeho pohára EHF proti Izvidaču Ľubušky, odštartovala program 8. kola netradične v útorok, keď na svojej palubovke privítala húževnatých záhorákov. Hostia začali veľmi zodpovedne v útoku, v ktorom vytiahli na favorita aj hru 7-6, ktorá v celku vychádzala. Počas úvodných 14 minút sa niekoľkokrát dotiahli na kontakt. Vylúčenie konečného však Strakovci využili na šnúru 4 gólov, po ktorých viedli na konci 17. minúty presvedčivo 12-6. 5 minút pred prestávkou zvýšil Jurák náskok domácich na dvojciferný a do šatní odchádzali Považania s vedením 21-11. Druhý polčas odštartovali záhoráci dvomi presnými strelami Diamantoviča, no favorit mal zápas pod kontrolou a k žiadnym veľkým únikom hosti nepúšťal. O to sympatickejšie pôsobila snaha Čiričových zverencov, ktorí bojovali, a nebyť zahodených šancí, výsledok mohol byť aj kozmeticky priateľnejší. V závere sa k slovu dostala opäť domáca lavička a považsko-bystrická omladina ukázala, že chopiť sa príležitosti a zabojovať o miesto v zostave jej nie je vôbec cudzie. 17-ročné talenty Marek Roman či Adam Ďurana pôsobili na palubovke mimoriadne suverene a postarali sa dovedna o 5 gólov domácich v závere duelu. Na konečných 40-27 upravil hostujúci Lazar Ristič so 6 gólmi najlepší kanonier záhorákov. O najviac domácich striel sa postaral 6-gólový Ivan Bystrický. Po 5 pridalo trio Erik Žilinčík, Ľubomír Ďuriš a Martin Briadka. Považská Bystrica si tak zachovala neporaziteľnosť a zostala aj po 8 zápasoch Nike Handball Extraligy na čele tabulky s plným počtom bodov. Nezdolaní zostali zverenci Vaška Straku aj po sobotnejšom úvodnom zápase 2. kola Európskeho pohára, v ktorom zdolali Izvidač Ľubušky pred vyše tisícovou kulisou 34-25 a vytvorili si tak pred budúcotýžňovou odvetou výbornú východiskovú pozíciu. Prekvapenie nepriniesol ani stredajší duel, v ktorom Šala hostila Nové Zámky. Domáci, ktorých trápi úzky káder, zranenia i nezáujem dorastencov pomôcť týmu, sa po poslednom debakli v Bratislave otriasol a naplno skoncentroval a pred televíznymi kamerami podal lepší výkon. Ani ten ale nestačil na rozbehnuté Nové Zámky, ktoré sa naopak potrebovali po domácej prehre s Považskou Bystricou opäť dostať do pohody. Šala kládla sympatický odpor od prvých minút a v 18. dokonca vyrovnala stav. Hostia sa trápili najmä s koncovkou a ani obrana nebola taká kompaktná, ako sú fanúšikovia pri tomto týme zvyknutí. 3,5 minúty pred prestávkou zvýšil Devaj na 15-12 a do šatní odchádzali zverenci Jana Kolesára s vedením 17-13, keď posledné slovo v prvom polčase mala dvojica krídel Devaj s Tilandim. Hneď po prestávke hostia trojgolovou sériou odskočili na 20-14 a začali sa dostávať do svojej typickej prevádzkovej teploty. Ďalšiu štvorgolovú šnúru v 44. minúte prerušilo až vylúčenie skúseného Vatkertyho. V tom čase však už Zámčania vyhrávali 25-17 a o osude duolu bolo prakticky rozhodnuté. Absolutórium si zaslúži tradičný výkon skvelého Tomáša Bogára, ktorý potiahol Šalanov 12 gólmi a bral na seba aj zdanlivo stratené situácie či strelecké úhly. Bol zároveň najlepším kanonierom celého stretnutia. 10 minút pred koncom viedli hostia 32-21. Domáci Mikovič dostal za 3 vylúčenia červenú kartu a na konečných 36-25 upravil talentovaný Fabien Katona, ktorý dostal príležitosť od trénera Kolesára. Nové Zámky si tak pripísali do tabulky ďalšie 2 body a udržali si 4. priečku. Najviac gólov víťaza nasúkal do šalianskej siete 8-gólový Tomáš Devaj, 6 pridal Marek Tilandy. We'll be right back.
piatkovom zápase hostili Topoľčany suverené Bojnice a opäť nezvládli druhý polčas. Naopak Bojničania potvrdili, že ich dominancia v úvode novej sezóny nie je náhodná a že sú čiernym koňom súťaže. Prvý polčas sa niesol vo vyrovnanom duchu, keď dominovali najmä obrany a obaja súperi dokázali trestať vzájomné chyby. Bojnice sa trhli v 19. minúte šnúrou 3 gólov na 11-7, no v zápäti domáci podobným spôsobom dotiahli na kontakt, čo ešte niekoľkokrát do prestávky zopakovali. Na polčasových 13-15 upravili Jovanovský. Po zmene strán znížil opäť na jediný gól Čolovič. Úvod druhého dejstva mal podobný priebeh ako prvý polčas a v 36. minúte vyrovnal Jovanovský na 17-17. Hostia po presných zásahoch Búvalu s neudržateľným Jurajom Briadkom odskočili v 43. minúte na 23-21, na čo odpovedal Polák, no vylúčenie Panovského využili Bojničanie na trojgólový únik. Rozhodujúci náskok si zverenci Tomáša Mažára vybudovali v 48. minúte, po ktorej viedli už 28-23, ale v rozlete ich pribrzdila dvojka pre brankára Luďka Fabiána, ktorý neudržal nervy na úzde a bol príliš úprimný k rozhodcom. V ďalšom priebehu dostali dvojminútové tresty aj Petro Ďurajka a Sobota, ale Bojničania mali napriek tomu priebeh pod kontrolou. Zatiaľ, čo domáci hráči sa dopúšťali nevinútených chýb a nepremieniali aj vyložené šance. Topoľčany zopakovali výkon v druhej 30-minútovke duelu predošlého kola proti Záhorákom a vedia, že budú musieť na druhých polčasoch popracovať. Bojnice napokon vyhrali aj na palubovke Topoľčian 35-30, oplatili Topoľčancom prehru v slovenskom pohári a v doterajšom priebehu stratili iba 3 body, čo znamená, že v tabuľke zostávajú na tretej priečke aj po 8. kole. Strelecky exceloval 15-gólový Juraj Briadka. V domácom drese sa blísol 7 presnými zásahmi Miroslav Jovanovský. Sobotnejší dvojzápasový program odštartoval televízny súboj 11. Modry s vicemajstrom z Košíc a domáci nezachytili úvod. Košičania poučení z predošlého kola, v ktorom ich nezvládnutý prvý polčas proti Bojniciam stál napokon oba body, začali z ostra a po 6-gólovej šnúre viedli v 7. minúte 6-0, na čo zareagoval tréner Berner oddychovým časom. Po ňom otvoril domáci účet kanonier Čur, no do tempa ich dostala až vysunutá obrana, ktorú riskol domáci kormidelník a zásluhou ktorej Modrania dotiahli v 11. minúte na 5-9. O 7 minút neskôr Čur nepremenil sedmičku a vylúčenie Filipa Jurkoviča hostia využili na ďalšiu trojgólovú sériu, po ktorej vyhrávali 16-9. Ani to Modru nezlomilo, snažila sa odvracať úder a najmä eliminovať góly z rýchlych protiútokov bleskovým návratom do obrany. Do šatní odchádzali domáci s 5-gólovým mankom 15-20. Skóre druhej časti otvoril Maguška, no Modre sa darilo gólovo odpovedať a pripravila Liptákovcom horúce chvíľky. Po trojgólovej šnúre dotiahla v 40. minúte na trojgólový rozdiel, keď Čur znižoval na 20-23. Tento nádejný stav domácich motivoval natoľko, že v ďalšom priebehu pritvrdili, čo malo za následok viacero vylúčení a po odchode Kotáska zvýšili Košice 2 presnými zásahmi Hruščáka na 26-20. Ďalších 10 minút sa nieslo v štýle gól na gól, no domáci nedokázali využiť ani dvojnásobnú presilovku v závere. Po dvoch strelách Stráňovského z Guzim viedli vicemajstri 3 minúty pred záverom 37-31 a o osude duelu bolo rozhodnuté. Na konečných 33-37 už len kozmeticky upravili brankár Števček gólom do prázdnej brány a Farkas. Modranov opäť strelecky potiahol autor 11 gólov skvelý Tomáš Čur. 5 presných zásahov pridal Tadeáš Kažík. Najlepším kanonierom Košic bol tradične Patrik Hruščák, rovnako 7 gólov pridal aj nestarnúci Martin Straňovský. Košice si vďaka víťazstvu udržali 5. priečku v tabuľke, Modra zostala aj po 8. kole 11. V druhom súboji, ktorý sa začal o hodinu neskôr, hostil 6. Hlohovec Nováčika z Martina a rovnako ako Košice si udržal 6. priečku. No jednoduché to nebolo, napriek tomu, že Martinčania pricestovali do haly na zábraní bez kanoniera Kristiana Uhriňáka aj troch stabilných Islanďanov. Vyrovnaný prvý polčas začali domáci nakláňať na svoju stranu až v 21. minúte, keď sa po šnúre 4 gólov dostali do výraznejšieho vedenia a na 14-9 zvyšoval Péchy.
Rovnaký kúsok sa potom s verencom Samuela Mažára podaril 3 minúty pred prestávkou. Po presnom zásahu Rakúsa vyhrávala Sparta 20-12. Posledné slovo v prvom polčase mal hostujúci Bíro, ktorý znížil na 15-21. Rovnaký hráč odštartoval presnou strelou aj druhé dejstvo. Vylúčenie Mareka Nogu v 34. minúte však paradoxne nakoplo Martinčanov. Hostia potiahli parádnu štvorgólovú šnúru, vďaka ktorej znížili na prijateľných 20-24. V 42. minúte opäť vykresal Nováčikovi nádej presným zásahom Bíro, to už hostia dotiahli na 3 góly. Hlohovec zmobilizoval obranu a po sérii 4 striel sa opäť dostal do pohody. Domáci gólostroj potom zastavilo až obojstranné vylúčenie Pechyho s Leštinským a ďalší priebeh sa niesol v znamení napomínaní dvojok a nepremenených sedmičiek. 7 minút pred koncom domáci prišli o Patrika Pauka, ktorý dostal priamu červenú kartu. V závere predviedol pevné nervy Michal Palonci, ktorý premenil 2 7-metrové hody, zásluhou ktorých vyhrávala Sparta 2 minúty pred koncom 35-27 a na konečných 36-27 upravil Brunčák. Hlohovec vybojoval druhé víťazstvo v rade a v tabulke si udržal 6. pozíciu, o skóre za 5. Košicami. Najviac presných zásahov domácim zabezpečila 8-gólová dvojica Lukáš Pechy Štepán Souček. Martinčanov potiahol rovnako 8-gólový strelec Ladislav Bíro. V 8. kolónike Handball Extraligy uzavrel nedeľnejší zápas úradujúceho majstra z Prešova s bratislavským ŠKP a tento duel by pokojne mohol mať prívlastok sedmičkový. Do vedna ich súperi premieniali až 18. Domáci vybojovali ich dvojnásobný počet, premenili z 12 11, hostia premenili 4 zo 6 pokusov. Aj úvodné 3 presné zásahy Tatrana nasúkal do bratislavskej siete Hernández práve zo 7-metrových hodov. Majster dokázal v prvej 30-minútovke odskočiť dvoma štvorgólovými šnúrami v polovici a v závere. A najmä záverečný tlak bez bratislavského gólu v posledných 5 minútach zapríčinil, že Tatran odchádzal do šatní s 8-gólovým vedením 18-10. Po zmene strán hostia zabrali, dokázali sa priblížiť na 6 gólov, pekné momenty predviedol najmä mladý Daniel Ivány spoločne s kanonierom Kristianom Halom. Bratislavčanom robilo najväčšie problémy bránenie pivota, pričom Viačeslav Kasatkin doslova čaroval. Pozitívne sa uviedli aj navrátilci po zraneniach Lukáš Urban, Igor Čuprina, ale najmä Dominik Krok, ktorý sa zapísal aj do streleckej listiny. ŠKP sympaticky vzdoroval a postaral sa o množstvo okulahodiacich momentov, ale Prešov splnil aj v tomto súboji rolu favorita a stretnutie doviedol do víťazného konca, keď zdolal tým z hlavného mesta 36-26. Najlepšími strelcami domácich boli 7-gólový Pavel Hernández so Sergiom Lópezom. ŠKP potiahol 7-gólový Marek Mikéci, o jeden presný zásah menej mal na konte Kristian Hala. Vo svojom treťom tohto týždňovom zápase Tatran zaknihoval druhý triumf a v tabulke Nike Handball Extraligy mu opäť patrí druhá priečka za suverenou Považskou Bystricou, na ktorú stráca 2 body. Tretie bojnice majú obod menej. Bratislavčania sú po 5. prehre z posledných 6 zápasov na 7. priečke s rovnakým počtom bodov ako 8. Topolčany a 9. Záhoráci. Už v pondelok cestujú zverenci Radoslava Antla do Montpellieru, kde ich v útorok čaká ďalší duel Európskej ligy. Následne ich vo štvrtok čaká súboj domácej najvyššej súťaže na palubovke Nových Zámkov.